Čaute ľudia, moje meno je The Apple a ja vás vítam u nového videa z single playeru, z našeho dobrodružstva. Neviem ešte, jak to pomenujem. Ja som tu trošičku hral za kamerou, furt je tá oslava, to som teraz robil. Stromy som vysekal a spravil som tu menšiu farmičku. Takto, jak si môžete všimnúť, toto sa sem nehodí. Tak tečie krásny vodopádík. Myslel som tak, že horská voda mi robí farmičku. OK. Potom som ešte spravil dvere, schody, nakopal nejaké to železo, aby som mal kýbel. To som ešte nezničil. Myslím, že som nenatočil to, jak som zomrel. A nie, to bolo už po ukončení videa, tak nič. Párkrát som zomrel. Toto skopem na budúce. OK, teraz vnútrajšok teraz ešte nechcem riešiť. Ja sem asi pôjdem spraviť nejaké farmy, keďže toho dreva mám trošičku. Ježišmaria, až noc je. Tak, no poď. Vyrastí aspoň jeden, aspoň ty vyrastí, tebe verím, počkaj. Natoľko ti verím, že svoju jedinú kosť, ktorá ma stála život. Potrebujem zohnať kravy. Aj to je badám. Tak, bože môj, sestra, nekrič. Ne. Tak. Dvierka si spravím potom. No poď. Tak. Mám vás párny počet, 1, 2. Ešte jedno musím zohnať. Ja nemám žrádlo. Ach jo. Nestačí mi, keď sa napijem z toho kýblejka. Kravičky moje, nič vám nedám. Môžete byť radi, že máte takú veľkú ohradu. Možno niekedy spravím z tohoto hamači server a budem tu ešte s niekým hrať. Možno znamená, určite ne. Wow, ale nie. Je to možné. Raz. Takto. Tak. Ináč, teraz som trochu nakapatý. Sice som prvé video natáčal pred pár sekundami. Možno vy to budete mať pár dní. Ale možno vtedy, keď vydám toto video, už nebudem vôbec chorý. Čo som chcela? Farmu máme. Asi ideme spraviť vnútrajšok. Moja sestra. Tu tam najviac počuť. Má 8 a chová sa ako 3-ročná. Ach jo, nevadí. Kameň, ale z drevo. Z dreva to spravím z brezového. Toho tu mám trošičku. Nevadí. Teraz vám to strihnem. Dobre, som tu, podlahu som spravil, aj som sa stihol vyspať. A
Aj bože, musel som zavrieť, to sa nedalo počúvať. Toto tu bude zabednené, hej, tu som začal pred začiatkom. Mám to všetko vymenené. Stropy spravím off-screen. Aj toto spravím off-screen. A mne sa páči tento východ. OK. Super, už to vyrástlo. Už to narástlo, dorástlo, prerástlo, zarástlo. Áno, už to zarástlo. Ne. Tak. Moment, mám pocit, že sa niekto dojde. Moje pocity sú úplne vedľa. Možno. Rozmýšľam, akú mám dať. Ježišmária, teraz ma zase bude trebať sestra. Tak ne. Rozmýšľam, akú mám dať steny na strop. Počkať, mne sa zdá, že z tohoto je pekný ten blok. To je pekné. To by mohlo byť tunak, takto, v tejto prvej miestnosti. Potom dole by bolo z toho druhého. Lebo mne sa zdá, že ja ho mám tu. Áno, tuto to mám. Tak ja si trošičku nakopem a OK, som späť, trošku som tam nakopal, potom tam dám torčku. Tak, super. A teraz, joj, moja sestra je taká už ukecaná. Takto. Potiaľ to bude koniec, tu to už nebude tento blok. Tak. No, nevyzerá to Bolo by to, chcel som povedať hnusne, ale tak je to v pohode, si myslím. A keď ne, tak to vymením, napíšte mi. Ešte tu bude strop, tu ešte nebude určite strop. Tak. Vlastne tu mám aj ten druhý blok, že? Pozriem sa, že oni, ako by tu vyzeral. Toto bol fail. OK, 4 mám. Tak. A či by sa sem hodil. Toto bude druhá miestnosť a posledná bude hento tretie biele. Chceme bielu miestnosť poslednú. Lebo som taký, nejsem biely. Nemyslíte si o mne, že som biely, hej. Aj, bože. Neviem, čo mám vám, ospravedlňujem sa, ale neviem, čo mám vám teraz hovoriť. Ne, pukol mi krompáč. Nie, to není nikdy dobré. Nevadí, železo máme ešte trošičku. Ne, ono to chce 3. A to je zlé. To není zdravé. A čo není zdravé, je zlé. Super, mám nový. Ne, takto, jeden ostane. No poď. Ja ešte si trochu nakopem a pustím. OK, mám to. Keď nebude stačiť, tak potom to odkryjem a dokopem. Takto.
Počká tu. Hop, hop. Bum. Nedostaneme se na povrch. Takže nebudem to muset tam nějak zložito prekrývat. Tak. Ach jo, dole to hučí. Za to sa vážne ospravedlňujem. Ďalší diel by mal byť u babky, tam je ticho. Ne! Budem plakať. Nebudem. Toto nebolo zložité. Wow. Zatlieskajte mi. Dám tam toto. Ja si nikto nevšimne. Nemám vypečený stôl. Tak z toho spravím strechu. Vlastne horajšok. Takto som povedal, hej, tak tu ide už druhé. Tu mám ešte veľa toho. No veľa. Tak pôjdeme ešte trošičku ďalej s tým. Toto je zajac z hororov, proste vidíte jeho červené oči a jak sa na vás chudinský pozerá. Teraz to bude obed. Obed. A jeho decko musím zabiť. Mushroom! Sťahujem sa. Cheater. Mushroom! Ok, ja sa sťahujem. Počkaj, videl som správne. Zajac. Ahoj. Ok, ja som chcel ísť sem do jaskyne po ďalšie tie červené blbosti, tak to strihnem. Som späť. Nakopal som 56 a potom mi rúpol krompáč. Ježišmaria, som mi tu dosvetlo. Ježišmaria. Za to sa im ospravedlňujem, keď ma pozerajú. Krávy, hej. Kockaté krávy. Ježišmaria, ešte toto mi chýbalo. Za to musím rýchlo hovoriť. Stopínam vám to, keď sa to vypne. Ďakujem, lebo to je copyrightová hudba. Vidíte toto? Tak tu som mal toto. Vidíte to? Tú žulu. Celé som to vyťažil. Ok, keď to budem mať, tak sa ozvem. Dobre ľudia, rýchlo som si odchytil to, keď skončila copyrightská pesnička. Rýchlo vám to ukážem a skončím. Fuj.